funkciu môžem modifikovať bez toho, aby som mu nejak prepísal. Môžem modifikovať jej parametre, čo robí tá funkcia, prípadne potom, čo skončí jej result. Teda tento result. Tu je nejaký sample výstup, keď mu dám argumenty 5, 4, tak samozrejme podľa toho veľmi jednoduché vypíše argument 5, argument 2 je 4. No, teraz dekorátor je vlastne nejaká funkcia, ktorá si zoberie inú funkciu ako je argument a definuje nejaký wrapper, ktorý obhají túto funkciu. Tento wrapper sa vráti miesto tejto funkcie a musí mať rovnaký počet argumentov aj keyword argument, čo sa dá ešte inak spraviť cez, kto pozná hviezdičku na arg a dve hviezdičky, ktoré to zapakujú do slovníka pre keyword argument. Takže toto je dekorátor pre dolnú funkciu. Keď sa spustí dekorátor, tak to vlastne vyprintuje, že sa spustil dekorátor a wrapper pri spustení vlastne Python zoberie wrapper a nahradí sample funkciu tým wrapperom. Tento wrapper má v dispozícii funkciu, keďže je lokálne premenné toho dekorátora, takže má prístup k originálnej funkcie, plus je zavolaný s argumentami, ktoré ja originálne predám tejto funkcie. Teda, ja keď tejto funkcie predám argument 5 a 4, tak tieto argumenty v skutočnosti dostane tento wrapper, ktorý s nimi môže robiť čo chce. Tento náš wrapper zavolá originálnu funkciu a len vyprintuje vlastne result. Takže keď toto spustíme, ináč ak chcem ja ešte odekorovať nejakú funkciu, tak sa to robí pomocou zavináča a menom toho dekorátora. Takže teraz, keď vlastne spustím tento skriptík, tak na začiatku, keď sa spustí pythoniacký skript, tak sa spustí tento dekorátor. Vidíme ešte predtým, že sa zavolala naša funkcia. Tento dekorátor nám vrátil wrapper. Python interpreter zobral tento wrapper a nahradil týmto wrapperom originálnu funkciu sample function. Teraz, keď spustím sample function, tak sa mi miesto originálnej funkcie vlastne spustí ten wrapper, ktorý sme definovali, na to vlastne slúžia dekorátory, že môžeme modifikovať túto funkciu. A spustí sa wrapper, ktorý spustí následne tú sample function a vyprintuje tento result. Teraz s týmto wrapperom môžeme robiť hociaké blbosti. Môžeme napríklad modifikovať jednotlivé argumenty, ktoré sa predávajú tejto funkcie originálnej. Takže toto je modný naznačené, že ja môžem napríklad argument číslo 1 zvýšiť o 3 a result vynásobiť 2, takže aj keď ja originálne predám tejto funkcii argument 5 a 4, tak ešte predtým, než sa zavolá funkcia, tak mi ten wrapper vlastne zvýši argument 1 o 3 a teda vidíme, že funkcia 1 a wrapper 1 tam dostala už 8, keďže je o 3 zvýšená a return value sa vynásobí 2, takže na 24. Takže týmto ja vlastne dekorátorom teraz môžem kontrolovať, čo vlastne sa robí v tejto funkcii, ešte predtým, než sa spustí, počas toho, čo sa spúšťa a potom, čo táto funkcia skončí. To mi umožňuje implementovať nejaké veľmi zaujímavé veci. Najčastejšie sa implementuje takto nejaká cache, kde ako, toto je veľmi jednoduchá cache, kde cache slúži ako databáza nejaký slovník. A pri zavolaní funkcie ja si vytvorím kľúč, ktorý pozostáva z mena funkcie, ktorú dekorujem, jeho argumentu. Tento dekorátor spraví teraz to, že si zoberie tieto argumenty a zistí, či už bola táto funkcia s týmito argumentmi spustená. Ak áno, tak proste vyťahne výpočet z cache, ak nie, tak proste spustí túto funkciu a jej sa dopoloží do cache. To ja potom zase spustím ešte raz, tak sa táto funkcia nevykonáva znovu, ale miesto toho sa všetko vyťahne z cache. Takže ak robím nejaké veľmi náročné veci na výpočet, ktoré dlho trvajú a veľakrát sa to opakuje, tak dekorátor mi môžem umožniť to, že si to odekorujem všetko a rezulty sa mi napchajú do cache a nemusím to znovu rátať, ale sa len vidieť. Tak to nejak to vyzerá a keď to spustíme, tak vidíme, že na začiatku, keďže cache je naša prázdna, so funkciou sample function,
zase predal argumenty 5.4, vytvoril sa kľúč do cache, tam vidíme vypis adding to cache, čo vypisuje tento dekorátor, ktorý pridal ten result do cache a keď to spustím už druhýkrát, tak vidíme, že sa funkcia ani nespustí, teda nevyplním ani svoje argumenty, neprevedí sa telo funkcia, ale miesto toho sa rovno vyťahne výsledok z cache a ten výsledok sa dá. Miesto ako cache sme teraz použili slovník, miesto toho to môžeme napojiť na nejakú z databázy, napríklad Redis, HDB, RMMCache, Mongo, Rai, Cassandra, alebo napríklad interné pythoniacké modely, ako je GNU-DB, Berkeley-DB a podobne, čo nám umožňuje spraviť to, keď máme nejaký klaster serverov, na ktorých bežia funkcie, tak cache môže byť zdieľaná medzi nimi. Teda ak sa nejaká funkcia beží na jednom serveri, tam sa to zráta uloží do cache, tak druhý server si môže túto cache využiť, piknúť z nej rezulty týchto funkcií, nemusí zrátať znovu celý náročný výpočet, ale sa to si vyberie už z tej databázy a môže to robiť. Keďže v Pythone je takmer všetko objekt, tak to nám umožní tieto dekorátory trochu modifikovať. A to je veľmi jednoduchá funkcia, ktorá vám vyprintuje svoj argument. A to môžeme prepísať v Pythone vlastne na objekt. Objekt, teda funkcia je v Pythone len objekt, ktorý má implementovanú špeciálnu metódu call, znamená počerkovníky. Kto písal objekty, tak už asi vie, že tam je napríklad init, get attribute, set a podobne. Takže toto, keď prepíšeme v Pythone na objekt, tak dostaneme niečo takéto, teda musíme implementovať metódu call, ktorá sa zavolá, keď zavoláme vlastne ten objekt. A keď to teraz spustíme, tak vidíme, že tieto dve funkcie sú identické, teda vlastne táto druhá je napísaná len v objektovo orientovanom programovaní tá prvá, takže keď spustíme prvú, vlastne tomu hello world, v druhom musíme vytvoriť inštanciu objektu a potom to môžeme volať, ako keby to bola táto prvá funkcia. To nám teraz umožní to, že môžeme definovať dekorátory, ktoré môžeme predávať nejaké argumenty. Takže keď si vytvorím takýto dekorátor, ktorý bol podobne ako prvý, tak ja mu môžem dať pri tom, ako sa dekorátor vytvorí nejaký argument, napríklad, že o koľko má modifikovať argument číslo 1 tejto funkcie hodnotu. Čo je napríklad toto how much. Teda ja vytvorím zavináč dekorátor, dám napríklad 4 a tento dekorátor bude navýšovať všetky funkcie, ktoré som takto odeklaroval o 4. Teda vidíme tam už vedľa zase tú funkciu jednoduchú, ktorá bere dva argumenty a xčíta. Vytvoril som tomu dekorátor, v ktorom som predal tú štvorku a teraz tento dekorátor bude vždy navýšovať argument 1 a 4. Keď spustím, tak vidím, že to tak je, keďže som predal 1 a 2, predtým to ešte navýšilo 4, takže v skutočnosti funkcia dostala argumenty 5 a 2 a vrátila sa. Dekorátory môžem ešte potom zreťazovať, teda na jednu funkciu môže byť prakticky nekonečne veľa dekorátorov aplikovateľných. A najprv sa postupuje znútra hore, takže ak definujem ten dekorátor 4, tak najprv sa aplikuje na funkciu, teda tento dekorátor zvýši o 4 ten prvý argument a potom ešte keď k tomu pridám ďalší dekorátor, tak až následne ten zvýši zase o 12. A Python obsahuje built-in nejaké dekorátory, ktoré môžeme využiť. Napríklad je tam dekorátor reduce, ktorý môžeme použiť na nejakú funkciu, ktorá berie ako argument list a kumulatívne tam aplikuje nejakú operáciu. Napríklad, ak by som to aplikoval na nejakú operáciu, že plus, tak zoberie prvý prvok plus druhý prvok, potom zoberie z toho sa zráta výsledok, tento výsledok plus ďalší prvok a podobne, teda postupne aplikuje operátor medzi prvky listu. Potom je tam napríklad partial, čo je podobne ako paris pomyselného programovania. Teda môžem, keď mám nejakú funkciu o dvoch argumentoch, tak ja môžem prvé pridať len jeden argument, s tou funkciou nemusím nič robiť a potom ďalej môžem pridať druhý argument a až potom, keď budem mať funkciu všetky argumenty, tak až vtedy sa prevedie. Potom je tam napríklad update wrapper, čo je veľmi užitočné, lebo ja keď vytváram dekorátory, tak vlastne prepisujem originálnu funkciu svoju, ktorú si ja definujem a nastavujem tam vlastne name tejto funkcie, vlastne kde to premenujem rôzny modul. Takže toto vlastne korektne upraví späť na pôvodné, čo môže byť trochu problém, keď v dekorátore sa vyskytne nejaký traceback, tak to trochu dosť tak neprehľadní.
Potom v objektovom orientovanom programe sa dosť často využíva ešte property, class method a static method. Property nám umožňuje definovať gettery, settery, deletery, čo je dosť také užitočné, lebo ja keď napríklad píšem nejaký privátny atribút a chcem trieda, aby mi vrátila tento atribút, chcem ho nastavovať zvonku a podobne, tak nemôžem samozrejme, keďže som si ho nastavil ako privátny, tak môžem z property definovať nejakú metódu, ktorá mi ten atribút vráti a automaticky z toho spraví getter, setter a deleter. Teda môžem upravovať takto. Potom ešte sú class metódy, static metódy. A to je síce všetko pekné, ale na čo to mám asi použiť? Jedno použitie dekorátorov je napríklad, že si môžem spraviť nejaký bug reporting. Môžem si vytvoriť takýto nejaký dekorátor, ktorý mi túto funkciu spustí v bloku try except. A keď sa vyskytne nejaká napríklad traceback alebo nejaká exception, ktorú som ja nezachytil, tak ju tu zachytím. Môžem si vygenerovať nejaké info, teda tam budem si tam lokálne premene, globálne premene, argumenty tej funkcie, keyword argument, môžem si tam ešte priradiť tomu traceback a nejaké systémové informácie, napríklad aké balíky na tom user Pythoniacké nainštalované, čo si môžem z typu vyťahnuť a podobne. A z toho si môžem napríklad vygenerovať potom bug report a môžem si to automaticky nechať poslať na okrem toho napríklad môžem ešte pri tom, keď nejaká funkcia zlyhá, tak môžem vrátiť nejakú defaultnú hodnotu, aby nezlyhal zvyšok toho programu. Čiže je celkom dobré, že mne potom stačí, keď mám napríklad nejaký program, tak mne stačí sa len takto odekorovať všetky funkcie, nemusím znovu tam všetko písať a automaticky mi to teraz už. Ďalej to môžem použiť na autorizáciu. To je veľmi dobré, keď píšem nejakú webovú apku. Ja to robím takým spôsobom, že si definujem nejaký wrapper, ktorý dekoruje napríklad v Battleby alebo Flasku jednotlivé funkcie, ktoré mi generujú HTML-ko. Že predtým, než sa spustí vlastne funkcia, ktorá mi vygeneruje nejakú HTML stránku, tak predtým si ešte načíta nejaké cookie, z toho zistí, či to je užívateľ vôbec autorizovaný napríklad na nejaký API call, keď implementuje nejaké REST API a podobne. Ak nie, tak nemusí tú funkciu vôbec pustiť, ale miesto toho redirect na nejaký access denied alebo mu vráti nejaký status web a podobne. Takže týmto môžem ešte dekorátorom vlastne obmedzovať vykonávanie nejakých funkcií, ak mu to záleží, či vôbec má užívateľ právo vykonávať nejakú funkciu. Čo je veľmi efektívne, keď robím REST API, tak mi stačí odekorovať len každú funkciu s týmto dekorátorom a automaticky to mám pridanú autorizáciu. Potom môžem to použiť na nejaký profiling. Napríklad, keď robíme nejaký kontext, môžem napísať wrapper, ktorý môžem dekorovať svoje funkcie, ktoré ma zaujímajú, aký majú výsledok na záťaž procesora alebo na dĺžku vykonávania, tak automaticky môžu spustiť nejaký profiler na tieto funkcie, získať nejaké štatistiky, že môžem napríklad rátať pri akých argumentoch sa moja funkcia veľmi dlho spúšťa a som môžem získať dosť také dobré štatistiky, aby som vylepšil svoj. Ďalej môžem použiť to napríklad na retrieve function, čo je veľmi dobré, keď mi zlyha nejaká funkcia, ale viem, že to môže byť napríklad, keď robím scraper a získavam nejaké stránky a povedzme mi hodí nejaký server PV disconnected a podobne. Takže viem, že keby som to napríklad o 5 sekúnd zase skúsil znova, tak mi to už môže prejsť. Týmto dekorátorom môžem spraviť teraz to, že môžem definovať, koľkokrát sa môže daná funkcia spustiť, keď zlyhá. Takže napríklad, keď ide scraper, získa nejakú stránku, zlyhalo to, hodilo to nejaký exception, tak sa to môže ešte 4-krát spustiť. Môžem tam ešte medzi to definovať nejaké pauzy medzi tými jednotlivými skúšaniami spustenia funkcie, alebo môžem tam nejak dynamicky zväčšovať tú pauzu. Ďalej môžem dekorátory použiť na pseudo carrying, čo je ako väčšinou sa toto používa vo funkcionálnom programovaní a umožňuje to, keď mám nejakú funkciu, napríklad toto dole, f a a b, keď si to odekorujem takýmto dekorátorom, tak mne stačí teraz funkciu sa volať len s jedným argumentom, napríklad ed1. To sa niekde priradím, potom mi tam niekde neskôr v kóde môžem to zavolať zase z ed2 a všetky tieto argumenty vlastne tento carrying zoberie dokopy a aplikuje na tú funkciu, ktorá sa vykoná až vtedy, keď má všetky argumenty k dispozícii. Čo keď spustíme, vyzerá to asi takto.
Teda prvé mu stačí, keď pasiem len jeden argument, aj keď originálne to bere dva argumenty. Potom mi stačí, keď tomu zoberiem, pridám druhý argument, a až vtedy, keď má funkcia všetky argumenty, až vtedy sa spustí, čo vlastne kontrolujem cez found code po argumentách. Ďalej, môžem to použiť pre postmortem debugging. IDB, BDB a ostatné debuggery, čo sú pre Python, umožňujú tiež nejaký postmortem, ale ja si môžem dekorovať nejaké funkcie, ktoré viem, že sú nachylné na nejaký vstup. Keď viem, ako replikovať nejaký bug, aby mi hodil nejaký exception, tak si to môžem len podekorovať a keď sa mi tento exception hodí, tak mi to dekorátor automaticky zachytí a hodí ma do pythoniackého shellu, kde mám všetky lokálne a globálne premeny tejto funkcie a môžem robiť nejaký debugging, aby som zistil, kde je chyba. Čo je ako veľmi dobre pri vývoji. A ďalej ešte kopu veľa iných vecí, napríklad môžem automaticky spustiť unit testy, keď sa mi niekde v kóde vyskytne traceback, môžem spustiť code coverage, môžem si spraviť vlastne debug mode, kde môžem napríklad, keď je to na produkcii, tak nechcem, aby sa mi tam printovali nejaké debug hlášky, keď to je ale napríklad kde na localhoste, tak mi stačí pridať nejaký napríklad argument -d, pomôžka, keď si to spustím a ten môj dekorátor si to vie automaticky z toho zobrať cez to naparsovať a zistiť, že to spúšťam debug mode, tak mi automaticky môže trasovať tie funkcie, vypisovať štatistiky, profilovať a podobne. Môžem dokonca, keďže ja dokážem zabezpečiť to, aby tie funkcie mali prístup k globálnym premenom dekorátora, tak môžem si v tom dekorátore vytvoriť nejaký zámok, ktorý bude synchronizovaný medzi viacero funkciami. Takže môžem ich synchronizovať, aby napríklad súčasne nebežali, alebo som napríklad stále živiem, keď robím switch a podobne, tak to isté sa dá cez dekorátory robiť. Veľmi užitočné to je, keď sa píšu viacvlátnové programy, ktoré potrebujú zabezpečiť, že nejaké funkcia uzamkne nejakú premenu a nemohla modifikovať druhú, takže toto môžem veľmi jednoducho cez dekorátory. Môžem kontrolovať typy argumentov, ktoré sa predávajú funkcie, napríklad keď nejaká funkcia žere len integery, ale keď sú popietaní, tam začínajú predávať stringy, tak ja môžem kontrolovať, či to sú naozaj integery a podobne. Môžem robiť low-level system trace. V Pythone je modul sys, ktorý má funkciu setSysTrace, alebo tak nemyslím. A táto funkcia umožňuje to, že dokážem trasovať každý jeden riadok funkcie, keď sa vode do funkcie, čo tá funkcia robí, už dosť na takej nízkej úrovni v Pythone. A problém je v tom, že keď ja si to definujem globálne, tak sa mi to napríklad spúšťa aj keď dám nejaký print a podobne. Tak môj dekorátor mi to môže spraviť to, že túto system trace funkciu nastaví tesne predtým, ako sa vstúpi do tejto funkcie a zase ju vypne globálne, keď sa z tejto funkcie vyjde, takže zbytočne to nespomaluje program. Môžem implementovať nejaký event driven development, alebo veľmi užitočné to je, keď to programoval v Qt, GTK alebo VX, tak sú tam tiež event driven development, nejaký koncept, kde si definujem, že keď user klikne na tlačítko, tak sa zavolá taká funkcia. Tak ja si môžem napríklad odekorovať nejakú funkciu, že connect a pridám mu tam argument do toho dekorátoru, že click, tak automaticky každú funkciu, ktorú si takto odekorujem, tak mi ten dekorátor spustí pri kliknutí na nejaké tlačítko. Takže nemusím tam robiť nejaké, že si vyhľadám rodičovský prvok, na ňu to aplikujem, tento event. A tam ešte kopu iných. To sú nejaké example, kto napríklad robil Celery, tak v Celery sa hodne často je tam dekorátor task, ktorý, keď aplikujem ja na funkcie, tak mi to Celery zoberie a dokáže ich skúšať nejak asynchronne. V Battleby, v Flasku, dekorátorový root napríklad definujem URL adresu, teda cestu mojej funkcie, ktorá sa spustí. V Djangu sa to používa napríklad, keď chcem obmedziť nejaký view na nejakú HTTP metódu, keď robím REST APIčko, napríklad, či to má byť post, get, put alebo iné, alebo môžem vypnúť validáciu CSRF, tokenu a podobne. A to je nejaký example, neviem, či to vidno. Toto je napríklad, ja programujem Skype a tam využívam veľmi často cache, kde sa kontrolujú ceny letov. Toto je nejaký dekorátor, ktorý ja používam na to.
predtým, než sa spustí tá moja funkcia, tak sa zistí napríklad, či to je v cache, ako backend to používa Redis, to je toto repo. A pri každom spustení napríklad kontroly letu to zistuje, že či to je v cache je nastavená na 5 minút, či je toto expire. A okrem toho ja si tam môžem ešte trasovať, aká je výkonnosť mojej funkcie, pretože niektoré arrowing napríklad v nej trvá 5 minút, kým sa skúzla nejaká cena, niektoré zase môže trvať 15 minút. Tak ja si môžem túto riadok 38, ako je ten SQL dotaz, tak si môžem updatenúť v databáze vlastne štatistiky, ako dlho trvalo vykonanie tej funkcie. Takže vidím pekne potom, keď sa otvorím administráciu, ktorá mi to vyberie z tej databázy, tak vidím, že ktoré funkcie trvali najdlhšie, ktoré by som mal asi optimalizovať, lebo keď mi tam chodí 1000 userov naraz a všetci spúšťajú nejakú arrowinku a vidím, že to je pomalé, tak sa to ide optimalizovať. Okrem toho môžem zachytávať tie errory, keďže vidíte, to je v exit bloku, tak mi to automaticky posiela napríklad mailom, na čo slúži napríklad tento dekorátor, ktorý okrem toho ešte napríklad kontroluje, či nie je stránka v nejakom maintenance modulu, keď áno, tak to ide do hlášky sorry, but booking is not available now. Tiež robí nejaké to trasovanie všetkých funkcií. Týmto mám napríklad ja odekorovanú každú jednu funkciu v mojom APIčku a taktiež mi kontroluje toto za tým except dole, tak mi generuje nejaké, zobere traceback, k tomu nejaký bug report, napríklad automaticky mi vybere všetky hydre, cookie a podobne a pošle mi to mailom. Takže ja sa tak napríklad môžem monitorovať, či mi v APIčku nenastala nejaká chyba. Co je asi tak všetko? Ak má niekto nejaké otázky? Alebo... Tak prosím, jak jsem zmiňoval akorát ten Redis, že to trošku neho, tady to mohl bys přiznat, že málo já jsem to párkrát narazil a v tom, že to... No, Redis je vlastne NoSQL databáza, kde mám kľúč a ja mu môžem definovať nejaké hodnoty, ktoré môže byť rôzneho typu, napríklad v Pythone modul tiež Redis sa to volá. A ako hodnotu mu ja napríklad môžem uložiť nejaké pole iných hodnot. Môžem mu napríklad uložiť nejaký slovník, ktorý je v modulu ako dokument a podobne. Redis je veľmi dobrý v tom, že takmer všetky dáta uchováva v RAM, takže má brutálne rýchly prístup. Nevýhoda je ale v tom, že veľmi rád si tieto dáta zabudza, teda ak tam niečo uložím, nemám moc záruku, že to tam dlho vydrží. Je náchylný na to, ale... Zase právě s Redis setkal s cache. No práve, že ja Redis najviac používam na cache, že všetko uchováva v rámke, ja si tam vlastne len uložím ako kľúč je ten cache, ktorý si skonštruujem ja z funkcie a ten dokument, ktorý ja uložím pod týmto kľúčom v Redise je vlastne tá návratová hodnota funkcie a to je brutálne rýchle, nejaké 1000 sekundy a keďže ja mám klaster, kde v celeri bežia rôzne funkcie a sú to na rôznych serveroch, tak ja nemôžem medzi nimi zdieľať nejaké premene, tak všetky si používajú proste túto jednu cache. A takto nejak to uchováme synchronne medzi nimi.